Zdravím vás, priatelia, pri dnešnom krátkom vlogu. Chcel by som pohovoriť len o nejakej základnej výchove. Nie o výcviku, ale o výchove. Človek, keď si kúpi štenia, mal by ho začať vychovávať hneď od prvého dňa. Na meno, aby neskakal po ľuďoch, lebo to je veľký nešvar. A ďalej, aby pes vedel na povel fuj alebo nie, prestať vykonávať nežiaducu činnosť. Hlavne pojedanie odpadkov, exkrementov a podobných vecí. Ideme! Ideme! Lebo ľudia, keď tak vidím, stále poľučujú psov, hlavne šteniatka, ťuťuli, muťuli, žiadna výchova. A to isté je aj u detí dnešných. Takže všetko sa to premieta aj do výchovy psov. Pes nie je dieťa, nie je človek, nepoľučťovať. Už som to hovoril v nejakom videu, ale ľudia to robia stále. A potom hovorím, takto aj vyzerá tá výchova. Pes neposlušný, skáče, dobre, na hlavu vám nevyskočí. U malého psa to až tak nevadí, ale horšie je to, keď je pes veľký, 30-40 kilový, potom hrozí aj úraz. Keď pes skočí na nejaké dieťa 6-7 ročné alebo menšie, tak neviem si predstaviť, čo to potom z toho bude. So psíkom sa treba od malička hrať a skrátka dbať na tú výchovu správnu a veľmi dôležitá je socializácia. So psíkom chodiť od šteniatka v podstate od 8 týždňov, keď ho máte doma, na vychádzky, do mesta, medzi ľudí, na námestie, do hluku a zvykať ho na to prostredie. Lebo keď to zanedbáte, v staršom veku môže byť veľký problém. A s tým spojená aj reaktivita a sa to ťažko potom odstraňuje. Všetko je spôsobené tou nesprávnou výchovou. Ideme. Takže na tú výchovu správnu dávajte pozor. Ideme. Dneska len toľko. Voľno. Ak sa vám video páčilo, poprosím o zdieľanie, like a odber. Ďakujem. Majte sa.